Serus, je to v ďalšom videu, trošku neskoro, pol desátej, teraz som došiel z roboty. Od 8, takže 13,5 hodiny. A ešte teda idem točiť video. Takže tak sa robia penáze. Aby ste vedeli všetci. Pretože v minulom nejakom videu sa mi tam nejaký týpek smial, že teda robí 12 hodín denne, že typický Slovák. Keď sa zhambíš za robotu, tak si pre mňa proste idiot, s prepáčením. Keď niekto napíše, že typický Slovák, lebo dre 12 hodín denne, že vlastne som lúzer, lebo musím robiť, lebo týpek má 500 eur bitcoine a tvári sa, že je profík a zahojený v 50-ke, ale to je jedno, nechcem hejtovať jeho, myslím si, že ho dosť trestá jeho život. Takže len toľko som chcel k tomu povedať, že sa nehambím za to, že robím 12 hodín denne, alebo 13 hodín, alebo 14 hodín. Pretože to robím pre seba, pre svoju rodinu a chcem niečo vybudovať. Chcem mať miliónové portfólio, chcem mať niekoľko bytov, ktoré budem prenajímať. To, že niekto sa uspokojí s tým, že jak on, že má, neviem, pár tisíc bitcoine a modlí sa, nech to teraz vyletí na milión, aby mal voľaký dochodek, tak to je jeho problém. Ja sa s tým neuspokojím, ja si chcem vybudovať proste bohatstvo, čo budú ešte moje decka užívať, takže preto robím 13 hodín, 14 hodín denne, lebo za jedno ma to baví, za druhé budujem niečo hlbšie a väčšie, ako si proste ten človek vie vôbec predstaviť. Takže asi toľko k tomu. Petrik, tuším Peter sa volal, už neviem, lebo nepamätám si ani mena takýchto rybákov zbytočných. Jak to teda aj nejmazal ten komentár. A dobre, už sa nebudem baviť o ňom. Škoda reči na takého človeka. Základ je, keď chceš niečo vybudovať, keď chceš proste niečo zarobiť, zbohatnúť, proste musíš mať niečo, z čoho investovať. Takže to je samozrejme, že v začiatkoch musíš makať 12-13 hodín, alebo teda nemusíš, ale môžeš robiť osmičky a pomaly si ešte proste odkladať, šetriť. Ale ja robím viac hodín, robím 13-14 hodín, lebo chcem kúpiť investičné byty jednoizbové, čiže to, že ja mám túto na eTore 26 tisíc, že sem dávam po 500 mesačne, to není celý môj príjem, takže ani celý môj majetok, to není to, čo je tu, to, čo ja točím, takže len aby bolo jasno, lebo tiež si asi myslel, že proste jediné, čo mám, je toto, a že som proste lúzer, lebo že mám pár tisíc videní a že sa hrám na bohatiť, ak mi to napísal. Nič, proste imbecil. Ale dobre, ideme na naše portfólio, čiže za dneska už sa vrácame naspäť, vidí, že plus 282 dolárov, čiže nejakých 0,90%. Čo sa týka investičnej skupiny, jeden vlastne odišiel, jeden prišiel. Anonymný odišiel po 58 dňoch z 2,7% a pribudol nám takisto anonymný, ale teda pribudol aj Zlimák, aj investovanie je, aj teda tento anonymný, ten už je teda v pluse, čiže veľmi pekne vás vítam, takže vlastne nás je zase 194 a teda nejakých 528 tisíc, čo si myslím, že sa dnešným dňom zvýši. Poďme sa teda baviť o dividendách, nepísal som to teraz ešte na eToro, ale určite to tam napíšem, kým sa bude nahrávať to video, chcem, aby proste do 10. tamto video bolo, čiže teraz vám to len poviem a potom si to nájdete na eToro na mojom profile. Čiže Whirlpool zvýšil dividendu o 12% z vlastne predošlých $25 na, môžeme si ho ukazovať, z $25 na $40, čiže je to 12% zvýšenie, vidíš, že ja som tam aktuálne 127% v pluse, jedna pozícia dokonca 187%, nudná firma, nemusíš mať rastové firmy, takisto je to dividendová firma, proste bežný spotrebný tovar, ktorý sa používa. Ja mám najradšej také firmy, ako je Whirlpool príklad, Coca-Cola, Pepsi, ja neviem, Caterpillar, čo proste stále ten svet bude potrebovať a stále sa budú kupovať. Proste práčku, sušičku, furt to budeš potrebovať, alebo chladničku, proste vyrábajú viacero veci. Výplatný termín, alebo teda ex-dividend date je 20. mája a vyplatená bude 15. júna, takže a ešte najvyššie ohlásili buyback, takže budú nakupovať späť svoje akcie za 2 miliardy.
Ďalšia spoločnosť, ktorá takisto zvýšila dividendu, to sa mi páči na dividendovom investovaní, že sedíš na tých akciách a dostávaš stále vác a vác peňazí. A potom možno, keď sa uspokojím s tým, čo budem mať, keď budem mať príklad 2, 3, 5 bytov, budem mať tuto nejaké portfólio, tak potom si môžem odfúknúť príklad 40-ky alebo 45-ky a budem robiť menej alebo nebudem robiť vôbec. Ale teraz, keď mám 26 rokov, je mi jedno, kto mi čo povie, proste ja robím 12, 13, 14 hodín, lebo kedy inokedy mám zarobiť tie peniaze. Keď teraz mám 26 rokov, ešte nemám deti, frajerka takisto robí dlho, takže vôbec akože to nikomu neprekáža a proste ma to baví, takže. Čiže Travelers zvýšila dividendu o 3,5%, čiže z 85 centov kvartálne na 88 centov kvartálne. Vyplatená bude 30. júna a ex-dividend je 9. júna, čiže 2 dní pred 9. júnom by si to mal mať nakúpené. A takisto ohlásili buyback plán za 5 miliard. Veľmi, veľmi dobrá správa pre nás. Čiže vidíš, že som plus je 40%. Na väčšine pozícií som ja v pluse, lebo som dlhodobý investor, takže väčšina spoločností proste bude plusových, toho sa netreba báť. Aj keď príklad chceš začať kopírovať a pozrieť sa, že mám všetky pozície v pluse, je to normálne, pretože ja dlhodobo držím. Máš to aj tuto vlastne ukázané dole, že a average, koľko držím jednu akože spoločnosť 17,5 mesiaca, pretože to priemeruje, vlastne nepredal som nič skoro. Vidíš, že pomaly 2 roky držím tie pozície, takže netreba sa vôbec báť toho, že ja mám v pluse pozície, lebo ich budem mať v pluse aj ty, keď nebudeš špekulovať a nebudeš predávať. Ďalšia spoločnosť, ktorá ohlásila dividendy, je Johnson & Johnson. Tí dátumy vám potom poviem, lebo som si to nezapísal, pôjdem to pohľadať. Zvýšila dividendu o 5%, takže z vlastne dolár a 1 cent to zvýšili na dolár a 6 centov, čiže je to 5% na navýšenie z predošlého kvartála. A vlastne donieslo to vlastne tomu Johnson & Johnson 59. rok zvyšovania dividend. Takže veľmi, veľmi kvalitná spoločnosť. A veľmi, veľmi dobrá. Vidíš, že mám teda plus 21%. Ďalšia spoločnosť, ktorá ohlasovala dividendu, je Sherrill Williams, takisto 31%, takisto nové maxima. Deklarovala teda potom splite 3 za 1, je to 55 centov kvartálne za jeden kus. A vyplatená, je to teda takisto ako to v predošlom kvartáli, vyplatená bude 4. júna a ex-dividend je 20. mája, takže pred tým májom 20. to musíš mať nakúpené. Čiže vidíš, pred splitom to stalo nejakých 700. 750 a vidíš, že po splite 3 za 1, to je teraz na nejakých 270, 273. Ďalšia spoločnosť, ktorá ohlasovala dividendu, je Lockheed Martin. Vidíš, tam sú napríklad minus 2%. Ohlasovala dividendu 2,60 vlastne za jeden kus kvartálne, takisto ako v predošlom kvartáli. Vyplatená bude 25. júna, 28. mája je ex-dividend date, takže zase 2 dní pred 28. májom treba držať. Ďalšia spoločnosť, dnes máme toho viacej, ďalšia spoločnosť je Pfizer, ktorá deklarovala dividendu 39 centov, takisto ako v predošlom kvartáli. Vyplatená bude 4. júna, ex-dividend date je 6. mája. Dividend yield je tam okolo 4% momentálne. Takže vidíš, že tam som v pluse 2%. Ďalšia spoločnosť je Walgreens. Tam som v pluse 10%. Vidíš, že začína stúpať teda z toho dna, kde bola. Ohlasovala teda 0,4675 za kus kvartálne, takisto ako v predošlom kvartáli, nejakých 3,5% je tam dividend yield. Vyplatená bude 11. júna a ex-dividend date je 20. mája. Bank of America, to som hovoril už minule, ale môžeme si to povedať, že teda ohlasovalo 0,18 centov, teda 18 centov za kus kvartálne, vyplatená bude 25. júna, ex-dividend date je 3. júna, vidíte, že som plus 44%. Čiže dúfam, že väčšina z vás so mnou súhlasí, že to není taký lenochodí, lenivý, ako ten Peter, čo mi tam písal, že proste som
asi zlý, alebo som lúzer, lebo robím 12 hodín denne. Peťku ja robím za iné peniaze, keďže ja robím sám na seba a podnikám, ja nerobím 12 hodín denne niekde vo fabrike, ale aj keby som bol vo fabrike, tak robím 12 hodín denne, to je jedno, koľko zarobíš. Ide o to, či aký si človek, čo máš v hlave, a hovorím, jak som ti to tam aj písal v tom komentári, že keď máš už 50 rokov, ťahá ti na 50-ku, tak ty by si mal mať rozum v hlave, mal by si mať nejaký všeobecný prehľad a ani jedno z toho nemáš, keďže sa potrebuješ navážať do mňa, do 26-ročného chalana, asi si pochopil, že si v tvojich 26-tých robil hovadiny, ja ich nerobím, takže asi to ťa sere, ale ty ma nedokážeš uraziť, takže dúfam, že si nájdeš prácu, keď teda asi žiadno nemáš, keďže máš odpor k práci, alebo máš, že si v nej nešťastný, ale to je tvoj problém, ja som v mojej práci šťastný a myslím si, že aj veľa z vás, ktorí pozeráte tieto videá, tak chodíte do roboty radi, aj keď nie, tak proste musíš si to nejako spríjemniť, lebo do tej roboty budeš chodiť, nebude to trvať rok ani dva, kým budeš finančne slobodný, pretože to trvá, je to normálna vec, nič nejde hneď. A Bitcoin teda už je na tých 50 tisícoch trošku klesol, takže tie kryptomeny trošku išli dole. A to je asi všetko v tomto videu. Gro je to, že nikdy nepočúvaj takýchto ľudí, jak je henten tupelák, lebo keď sa ti niekto smeje za to, že si pracovitý a uráža ťa za to, tak ani nemrhaj slovom na takého človeka a vymaž si ho zo života, lebo to je proste tupec. Keď sa ti niekto smeje na to, že si pracovitý, že si cieľavedomý, že si disciplinovaný a že to odmákaš, to si nevieš ani predstaviť, čo to je, aby si 13 hodín masíroval, došiel domov a ešte stočil video, aby som to pre vás natočil, ak som vám to slúbil, že to je pondelok, streda, piatok. Je to obrovské sebazaprenie, disciplína a potom ti jen taký nejaký majster napíše komentár, ktorý vlastne má účet na YouTube 2 mesiace, asi len aby niekoho nasral, ale na nenasral teda, ale zase je to veľmi, veľmi dobrá téma na toto video, že nepočúvaj hen takých tragédov, čo sa ti smejú a myslia si, že zbohatnú na Bitcoine a že budú zahojení a že teda si povieme za, keď bude mať cenu Bitcoin 100 tisíc, že si povieme, tak ako čo si budeme vyprávať? To je jedno, koľko máš peňazí. Či možno máš aj viac ako ja, to je absolútne ukradnuté. Ja sa porovnávam sám so sebou. Kde som bol pred rokom, kde som bol pred dvoma rokmi, kde som bol pred troma rokmi. Ale hen takí ľudia, čo majú potrebu zhadzovať druhých, porovnávať sa s nimi, sú proste idioti. A honia si ego na tom, keď má proste niekto, že máš viac peňazí od niekoho, tak sa mu posmieva, alebo čo. To sú nímandi. Lebo väčšina ľudí normálnych, čo majú viac peňazí, napríklad aj mne, ja si píšem s ľuďmi, čo majú v akciách 1000 eur, 2000 eur, ani jednému sa nesmiem, ani jedného som nepotápal a proste každému sa snažím pomôcť a potiahnuť ho hore, aby investoval ďalej, aby som ho motivoval. To, keď ten niekto zhadzuje, tak to není úspešný človek, to je proste tupec, čo došiel v penázo možno nejako jednoducho, alebo to zdedil, alebo proste je neinteligentný. A v hlave má proste výplach. Takže to je všetko v tomto videu. Jak sa ti video páčilo a si pracovitý a si cieľavedomý a chceš niečo v živote dosiahnuť, tak mi daj like pod to video, nech vidím, koľko z vás je podobných mne. Myslím, že je väčšina, takže dúfam, že tam bude aspoň 100 lajkov. A budem veľmi rád, keď tam bude aspoň tých 100 lajkov. Takže dúfam, že ma podporíte, že tam tie lajky budú. Ďakujem pekne za podporu. A počujeme sa v ďalšom videu v pondelok a v stredu bude to sľubované video na ten pasívny príjem, keď ho chceš rýchlejšie. A ešte vám želám krásny víkend, oddychnite si a ja idem oddychovať, lebo mám toho ozaj, že za celý týždeň dosť, keďže som robil každý deň tých 12-13 hodín. Nie je to úplne že easy, ale keď máš cieľ a motiváciu, tak to ide. Čiže akcie, investovanie, nehnuteľnosti, investovanie, možno pozemky, čo chceš. Musíš si to stanoviť, ideálne napísať a ísť si za tým a kľudne si to čítať každý večer, každé ráno, aby si mal prečo do tej roboty ísť. Ja mám teda viacero cieľov, ktoré ani nehovorím všetky na YouTube, možno keď kúpim ten byt, vám ho ukážem, ale to ešte uvidím.
Čiže ďakujem pekne za pozornosť a hovorím, ak ma chcete podporiť, tak môžete lajkom alebo odberom, ak nemáte ešte odber, aby vám neunikli ďalšie videá. Podporiť ma môžete aj tými linkami, čo sú v popise videa, či už je to Naetoro, keď sa zaregistruješ, či už je to Martinus, keď si tam kúpiš nejaké knižky, alebo keď niekto chce podporiť finančne, tak je tam ten Patreon. Takže ďakujem vám krásne za podporu, hovorím, že dúfam, že tam dáte tých 100 lajkov a budem sa tešiť na ďalšie video v pondelok. Takže krásny víkend, užite si a majte sa.